Potrebujete robustné a spoľahlivé paletizačné vidly, ktoré zvládnu aj tie najnáročnejšie úlohy? Naše vidly sú špeciálne navrhnuté pre JCB Quefit stroje a predstavujú vlastnú inovatívnu konštrukciu, ktorá ich odlišuje od štandardných riešení. Základom ich výnimočnosti je precízne vyvinuté telo vidiel, ktorého dizajn je optimalizovaný pre maximálnu konštrukčnú pevnosť a odolnosť voči deformácii. To zaručuje bezproblémovú manipuláciu s bremenami s nosnosťou až do 5 tón, čím sa zvyšuje efektivita vašej práce a minimalizujú sa prestoje. Chápeme, že každý projekt má špecifické požiadavky, preto ponúkame flexibilitu vo výrobe. Vidly môžu byť dodané s púzdrami na hroty alebo bez nich, v závislosti od vašich preferencií a typu používania. Navyše, náš sortiment zahŕňa rôzne typy vidlíc, ktoré sú prispôsobiteľné pre širokú škálu materiálov a manipulačných potrieb. S našimi paletizačnými vidlami získate nielen silu a odolnosť, ale aj prispôsobivosť pre optimálny výkon v každej situácii. Pre viac informácií nás nájdete na www.werther.sk alebo nás kontaktujte na +421 908 160 76.